vážení páni, dovolte mi privítať vás na dnešnej tlačovej konferencii spoločnosti Škoda Auto Slovensko. Pri tejto príležitosti dnes budeme uvádzať oficiálne na slovenský trh náš nový model Škoda Rapid. Dovolte mi predstaviť vám mojich kolegov, ktorí tu dnes so mnou budú a budú vám môcť odpovedať na všetky vaše otázky. V prvom rade pán Kašák, náš finančný konateľ a taký konateľ pre IT oblasť a pre personalistiku. Potom by som vám rada predstavila staronového konateľa spoločnosti Škoda Auto Slovensko, pána Bugána. Pán Bugár od 1. novembra prebral pozíciu konateľa spoločnosti Škoda Auto Slovensko po Robertovi Baumgartnerovi, ktorý po úspešnom pôsobení vo vedení našej spoločnosti prijal novú výzvu vo svojom osobnom živote. Mám tu ďalej kolegov, mám tu pána Macha, ktorý je zodpovedný za predaj a veľkú odbery. Dobrý deň. A ku komunikácii vám následne na to povie zo pár slov aj pán Holienčík, zodpovedný za marketing. A teraz už predávam mikrofón pánovi Bugárovi. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Som rád, že ste prišli v tak hojnom počte. Mal som nacvičenú vetičku, že začnem slnečným dňom, pekným počasím a príjemnou atmosférou, tak pevne verím, že to posledné sme schopní dodržať. Som veľmi rád, že spoločne s nami budete tu na tlačovej konferencii k uvedeniu nového rodinného modelu značky Škoda, Škody Rapid. Škoda Rapid je pre nás veľmi významným modelom. Netajíme sa s tým, máme s ním veľké ambície, a to nie len na Slovensku, v centrálnej Európe, vo východnej Európe, ale celosvetovo. Škoda Rapid je klasická Škoda. Nie je náhražkou za žiadny model, je to nový model, ktorý vyplňuje priestor medzi Fabiou a Octaviou. A tým typická, myslím, je to auto, ktoré je veľmi priestorné, priestranné, ktoré má nadčasový, ale veľmi elegantný a moderný dizajn, ktoré má spustu drobností, ktoré prekvapia, potešia a používanie auta zjednodušia. A je to auto, ktoré ponúka jedinečný pomer medzi cenou a hodnotou. Opakujeme to nový model a dúfame, že toto auto si nájde cesty nielen k vám, odborníkom a profesionálom, ale hlavne k slovenským rodinám, bežnému motoristovi a tým, ktorí sú nielen značke Škodovke verní, ale ktorí sa na ňom aj pozerajú, možno s ňom koketujú a do budúcna by radi spojili svoj život s ňou. Všetky detaily ohľadne predaja, čísiel, techniky poprosím, aby povedal môj kolega pán Mach a ja sa teším jak na otázky neskôr a na spoločných pár hodín, ktoré tu nás trávime. Ďakujem veľmi pekne zatiaľ. Dobrý den ještě jednou za mě. Já bych se chtěl podívat rovnou na to, jak to vypadalo v historii. V historii, kdy jsme začali modelem Felicia, který se prodalo více jak 132 000 kusů. Dále velmi úspěšný model Octavie první řady, která byla na trhu 13 let. 13 let to je opravdu velký rekord. Neboť takový životní cyklus automobilu je 7 let. Co plánujeme dál? Dnes představení nového vozu Škoda Rapid. A jaká máme naše očekávání? Jedním z očekávání je, že se stane nejoblíbenějším vozidlem a nejprodávanějším modelem na slovenském trhu. Co k tomu má vést? Jsou to tyto věci. Nový nadčasový design od slovenského designéra, prostornost, jak už bylo zmíněno, bezpečnost, výborné jízdní vlastnosti. Někteří z vás už měli možnost si model Rapid vyzkoušet. Dnes budou mít i ti zbývající, kteří tu možnost ještě neměli, se s tímto modelem seznámit na výšťkách. Dále praktické detaily. Pak je tu samozřejmost ohleduplnost k životnímu prostředí. Vozidlo nemůžeme prodávat, nebo vůz nemůžeme prodávat bez toho, aniž by měl nějakou výbavu. A samozřejmě musí být atraktivní cena. Co se skrývá za těmi všemi hesly, které jste teď tady viděli? V prostornosti
To znamená, ve srovnání se současnou Octavií o 24 mm větší rozvor, než má současná Octavie. Jen o 35 litrů menší obsah zavazadlového prostoru a dále o 18 mm větší prostor pro kolena vzadu. Co je ještě zajímavostí u tohoto modelu, ačkoliv je to relativně velké auto, větší než Fabie, tak je pouze o 25 kg těžší než je Fabie. Co se týká bezpečnosti, od prvního výbavého stupně jsou tam všechny airbagy, které v této modelové třídě jsou k dispozici u ostatních konkurentů. Co máme nového? Praktické detaily. Poprvé v značce Škoda. Je to škrabka na LED, která je integrovaná do víčka nádrže. Držák výstražné vesty, tak jako v letadle, je pod sedadlem. Schránka na odpadky v zadních dveřích. A oboustranný koberec v zavazadlovém prostoru, který je z jedné strany gumový a z druhé strany normální klasický koberec. Když by se vám náhodou v kufru vylila tekutina, tak ten koberec pojme až 5 litrů tekutiny. Dále samozřejmě, tak jako u všech našich modelů, praktické odkládací prostory a originální příslušenství. Co znamená ohleduplnost životnímu prostředí? Od náběhu máme tyto motorizace 1,2 MPI 55 kW. Dále motor TSI 63 kW, motor TSI 77 kW, motor 1.4 TSI 90 kW a motor 1.6 TDI 77 kW. Dále od náběhu máme verzi GreenTech, která má sníženou spotřebu, snížené emise. U modelu 1.6 TDI 77 kW je to 3,9 litru na 100 km. Výbavy, aktiv, ambition, elegance. V základu aktivu, jak už bylo zmíněno, veškeré prvky pasivní bezpečnosti. Co je důležité, opět Radio Blues, tak jako u ostatních modelů, které máme v nabídce. Poprvé u tohoto modelu pro retailového zákazníka i pro fleetového zákazníka nabízíme 4letou záruku již v základním modelu. Toto vás asi bude zajímat nejvíce. Uváděcí ceny jsou s bonusem na vybrané modely až 1431 euro v zákaznické ceně, manuální klimatizace zdarma a prodloužená záruka, tak jak již bylo zmíněno. Motor 1,2 MPI 55 kW v aktivu bude stát 11 111 euro. Tato cena je vytvořena k tomu, že jsme uváděli v 11. měsíci, proto jsme si pohráli i s těmi čísly. Motor 1,2 TSI, u kterého předpokládáme, že bude nejprodávanějším modelem, jsme na ceně 11 999, opět včetně klimatizace. Motor silnější TSI 77 kW za 12 799 euro. TSIčko 90 kW s automatickou převodovkou 16 030 a motor 1.6 TDI 77 kW za 15 230 v aktivu. Samozřejmě nejen dobrá cena a dobrá výbava jsou potřebné k tomu, abychom to vozidlo prodali. Je k tomu potřeba i správná komunikace a správný marketing. A proto bych rád předal slovo svému kolegovi Romanu Volenčíkovi. Děkuji pěkně za slovo. Takisto príjemný pekný deň, že slnečko nám ešte vykúkne. Mám svoju otázočku pre vás všetkých, úplne na začiatok. A teraz veľmi prosím dámy, ktoré tu sedia, aby sa neurazili. Kto z vás sa považuje za najlepšieho tátka na svete?
No tak čakal som viac. Áno, výborne, tam máme pomerne košatú rodinu. Super, takže tá nám už aj skúšala sa zmestiť do tohto autíčka. Takže som veľmi rád, že môžem pokračovať v prezentácii veľmi krátkým prehľadom našich komunikačných aktivít. Nechcem na tomto mieste hovoriť o klasickej RTL kampani, pretože ste zástupcovia médií a naozaj všetci budete vnímať. Čiže klasickú kampaň, ktorá je pre nás samozrejme najdôležitejšou kampaňou tohto roka, budeme spúšťať 8.11., čo je veľmi dôležitý termín vo všetkých nadlinkových médiách, takže v mnohých vašich médiách ju postrehnete. Chcel by som ju v krátkosti prejsť našu jednu aktivitu, ktorú som vybral z celého portfólia aktivít pripravené k uvedeniu nového modelu Škoda Rapid, a to je súťaž o najlepšieho tatka na svete. Prečo nie na Slovensku? Prvá otázka. Ešte som nepočul dieťa, ktoré by svojmu otcovi povedalo, že najlepší tatko na Slovensku. Väčšinou to deti hovoria, že na svete, takže preto na svete. A k tejto súťaži sme naozaj pripravili možnosť pre všetkých otcov na Slovensku zúčastniť sa prostredníctvom všetkých dostupných kanálov hry o novú Škodu Rapid. Spúšťame samozrejme kampaň 8.11. a v prvej časti kampani budeme vo všetkých médiách komunikovať túto súťaž. Naši klienti, potenciálni klienti alebo iba zaujímcovia o túto súťaž sa môžu prihlásiť cez kanály. Jednak je to cez webovú stránku, jednak je to cez nový spôsob, a to je NMS, kde môžu uviesť, prečo považujú toho svojho otca za toho najlepšieho. A takisto sa môžu zúčastniť našej akcie nazvanej Rapid Party, ktorú pripravujeme v 28 nákupných centrách na Slovensku, čo je naozaj ohromujúce číslo. Samozrejme aj v nákupnom centre Eurovia, kde sa práve nachádzame, ale prakticky v každom meste, kde sa nejaké nákupné centrum nachádza, sa môžete stretnúť s našim stánkom a s našou Rapid Party. Škoda Rapid je našim novým modelom. Ako spomínali kolegovia, je to model, ktorý je pozicionovaný medzi Fabiu a Octaviu a je samozrejme zameraný hlavne na retail. Je to naša nová retailová zbraň v našom portfóliu a z tohto retailu sme si tentokrát úplne neobyčajne nevybrali iba rodinu, ale hlavne tú hlavu rodiny, čiže toho otca. V nákupných centrách chceme nechať otca možnosť sa pobaviť so svojimi deťmi, či už si zasúťažiť vo využívaní batožinového priestoru alebo stavbe modelu Škoda Rapid, alebo sa jednoducho prihlásiť do súťaži a nechať deti povedať, prečo je ten otec ich najlepší, zatiaľ čo ich mama bude v kľude nakupovať. Možno dámy súhlasia, usmievajú sa, že oni to majú veľmi radi, keď budú sami v kľude nakupovať. Takže naozaj v tejto príjemnej atmosfére pozývame všetkých záujemcov, ktorí si chcú pozrieť toto nové vozidlo aj z vašich radov, aby sa zúčastnili Rapid Party. Z klasickej RTL komunikácie spomeniem možno iba jednu veľmi zaujímavú vec, ktorú prvýkrát spúšťame v rámci našich kampaní, a to je QR kód, ktorý je unikátny v rámci printových vizuálov. To znamená, každý vizuál, väčšinou aj vo vašich médiách, v ktorých tu sedíte, bude mať vlastný QR kód, čím budeme veľmi dobre vedieť, merať, z ktorého média k nám daní klienti alebo potenciálni klienti prichádzajú. Prvýkrát vlastne testujeme tento marketingový nástroj. Vlastná internetová stránka pod názvom Najtatko, vlastná webová prezentácia, kde sa všetci môžu prihlásiť na spomínanú súťaž. A vlastne súťaž bude vyhodnotená začiatkom mesiaca december v Radio Express. To, čo bude nasledovať a na čo by som ešte upozornil v neposlednom rade, je po 18. to znamená po víkende Rapid Party, bude týždeň testovacích jazd, kedy sa budeme snažiť, aby naozaj každý klient, ktorý nás navštívil v rámci obchodných center alebo našich showroomov, mohol prísť na showroom, zaregistrovať sa a vyskúšať toto vozidlo už priamo v akcii, vyskúšať si jeho vlastnosti a môcť sa potom prípadne do budúcna rozhodnúť. Čiže týmto vás chcem takisto pozvať, mnohí z vás ste mali možnosť toto vozidlo otestovať, či už na svetovej prezentácii tu v Bratislave v lete, alebo už aj v rámci novinárskych zápožičiek, ale možno prípadne z vašich rodín a z vašich známych prísť si toto vozidlo otestovať od 19. do 23. novembra. Toľko ku komunikácii, ďakujem vám pekne za pozornosť a odovzdám mikrofón opäť kolegyni Lucii Busquet. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni,
Myslím, že v tomto momente sme teda oficiálne uviedli náš nový model Rapid na slovenský trh. Zahajuje sa predaj po celom Slovensku. Ja by som teda si dovolila vyzvať mojich kolegov, aby ste sa ku mne vybrali. Ešte máte. A sme pre vás pripravení v prípade vašich otázok. Nech sa páči. Všetko myslím, že keby náhodou ste... A, pán Vácovík. Zahrievaciu otázku. Chcem sa spýtať, prečo najlepší tátko a nie najlepší otec? Toto si myslím, že Roman si už pripravil. Takže testovali sme a usilal to bol hlavne otec, ale Ucer to bol najlepší tátko a v série na Slovensku viac, takže vyhral najlepší tátko. Ešte nejaká otázka? Nie, že by ste samozrejme sa museli pýtať, ale v prípade, že by ste teda mali záujem aj naďalej, a páni tu ostávajú a sú vám všetci k dispozícii. Ak teda môžem, poďakujem sa vám za vaše slova. A možno len organizačne by som vám chcela ešte povedať, že pred Slovenským divadlom nájdete tri modely Rapid na testovanie, ktoré sú vám aktuálne k dispozícii. V základnej verzii benzínovej 1.2 MPI, následne môžete otestovať 1.2 TSI 63 kW verziu a nájdete tam aj našu dieselovú verziu. Nájdete ich v podstate, podľa mňa vidíte, a hneď po pravej strane ich uvidíte, a budú tam aj naše hostesky, takže nemal by byť s týmto problém. A tí, ktorí by ste mali záujem o testovaciu jazdu, tak som vám k dispozícii, môžeme si ju teraz naplánovať. Ďakujeme za pozornosť a pozývam vás na príjemné občerstvenie. Pekný deň.